Dobrý deň, moje meno je Zuzana Kovaríková, som garantkou projektu DIROS. Projekt DIROS bol realizovaný prostredníctvom dvoch aktivít, výskumno-vývojovej a inovačnej aktivity. Projekt DIROS bol zameraný na digitalizáciu robotizovaného zvárania a jeho výstupom sú dva inovatívne produkty Artifiveld a Weldsoft. Výstupom projektu je aj prihláška užitkového vzoru zameraného na inšpekciu hrotu wolframovej elektródy. Projekt DIROS bol realizovaný v partnerskej spolupráci v UEZu s Ústavom robotiky a kybernetiky na Fakulte elektrotechniky a informatiky v Bratislave. V rámci spolupráce so spoločnosťou UEZ sme mali možnosť spolupodieľať sa na projekte DIROS. Vytvorila sa akási krásna synergia medzi akademickou sférou a praxou. Do projektu boli tiež zahrnutí aj študenti, ktorí získali praktické skúsenosti z vývoja v zvárackom odvetví. Práve oni sa spolupodielali pri tvorbe užívateľského prostredia, kde je možné nastaviť parametre pre ultrazvukovú sondu, zbierať, ukladať a spracovať namerané údaje. Nosičom ultrazvukovej sondy bolo robotické rameno a preto sa vytvorila aj aplikácia, ktorá umožnila automatickú kalibráciu robota nad obrobkom pomocou 3 laserových ďalkomerov. Vyvinutý softwarový balík sa bude využívať na ultrazvukovú diagnostiku v zvárencovodnom prostredí. Ľudskou rečou povedané, náš spoločný výstup bude slúžiť na overovanie kvality zvarov.